Po minulej časti sa na internete objavil názor, v ktorom sa dotyčný, čo ho napísal, sťažoval na náš východniarský prízvuk. Ako dôkaz toho, že sa chceme zlepšovať a počúvame vás, a špeciálne pre dotyčného, ktorý tento názor vypustil zo svojej klávesnice, odvysielame nasledujúcu scénku v španielčine. Tak veru, môžeme začať. Yo creo que también tiene su pedacito y mira, generalmente en los momentos de competencia y de crisis hay dos opciones. Una, o te rindes, o segundo, como decimos, se ponen las pilas para ganar. Entonces, depende, y estoy segura que muchas de las juntas que están teniendo en Azteca están evaluando esta nueva situación. Vítajte pri sledovaní hernej relácie GameBot. Čaká na vás celá druhá časť z druhej série, v ktorej uvidíte. Konečne poriadne štúdio, v ktorom sa podľa všetkého moderátori cítili dobre. Videorecenziu na novú hernú konzolu od Nintendo s názvom Wii U. Videorecenziu na hru DMC Devil May Cry. A nebude chýbať ani dvojica Igor a Radus v rubrike Radúzovo slovo. Dovoľ Gamebotu, aby ťa pobavil a informoval vo svete hier. Zdravíme a vítame našich divákov pri sledovaní druhej časti Gamebotu, a keďže v tej predchádzajúcej, druhej časti v druhej sérii samozrejme, a keďže v tej prvej nám sľúbili aj nové štúdio, tak hľa, splnili sme sľub, konečne máme štúdio, na ktoré sme hrdí. A pri tejto príležitosti, keďže nám to tu ešte vonia novotou, si dovolíme túto čas venovať novým veciam. A hrám, ktoré sú len nedávno po vydaní, teda niekoľko dní alebo dokonca hodín. A aj o tom sa dozviete v tejto časti, čo sa zmenilo v novom Gamebote. Ale ešte čo si máme v Gamebote nové, a to je tvoj vek, priateľu môj. Cítim sa byť starý, no. Pretože pred pár dňami oslavil svoje narodeniny XX, hej, nebudeme, nehovorí sa vek žien sám predsa len. A tu sa mi ponúka taká otázka, kde sa vidíš o takých 5-6 rokov? No. Vážne. Doteraz ste boli zvyknutí, že potom to následujú novinky, ale tento raz to bude inak, pretože potom to nasleduje tzv. Top novinka za 14 dní, to znamená to najlepšie, to najväčšie, najdôležitejšie, čo sa udialo za 14 dní, teda za čas, za ktorý ste nás nevideli. A top novinku vám prezradí tu na kolega. No a zvyšok noviniek už klasicky jedna z našich krásnych daberiek. Witcher alebo Zaklínač v poradí tretí bol odhalený. Pokračovanie známej RPG série od poľského štúdia CD Projekt Red opäť ponúkne nelineárnu kampaň s množstvom rozhodnutí, avšak tentoraz v otvorenom svete s väčšou rozlohou. Witcher 3 má byť 30-krát väčší ako predchodca a autori tvrdia, že hra bude ešte o 20% rozsiahlejšia ako Skyrim. Obrovskú rozlohu sveta umožňuje nový Red Engine 3, ktorý bude debutovať práve vo Witcherovi 3. V hre sa bude dať jazdiť aj na koni, keďže autori tvrdia, že z jedného konca mapy na druhý to bude trvať na koni okolo 40 minút. Witcher 3 Wild Hunt vychádza v roku 2014 na PC a na všetky dostupné high-end platformy, čo by malo znamenať, že hra už vyjde na PS4 a Xbox 720. Máme skvelú správu pre fanúšikov najnovšieho dielu zo série The Elder Scrolls na PC. Dlho očakávané DLCčko Dragonborn pre Skyrim konečne vyšlo aj na platformu PC, zatiaľ čo si jeho konzoloví hráči užívajú už vyše 2 mesiace. Tento doplnok k vašej hre Skyrim vyjde vašu peňaženku na necelých 20 eur.
Herná konzola PlayStation Vita od Sony oslavuje prvý rok od svojho vydania na trh. Pri tejto príležitosti prináša Sony Europe akciu na vybrané tituly. Zľavy platia od 6. februára do 20. februára na PlayStation Network. Zľavy sú do 50%, ale predplatitelia služby PlayStation Plus si vychutnajú ešte dodatočných 10% naviac. Hra Bullet Run končí, Sony Online Entertainment totiž oznamuje, že tento čisto multiplayerový titul 8. marca ukončí svoju činnosť. Koniec sa teda týka hry a všetkých jej serverov. Ako sa na oficiálnom fóre vyjadrila komunitná manažérka, rozhodnutie o zrušení prevádzkovania hry padlo po vzájomnej dohode medzi Aconi Games a Sony Online Entertainment po dlhom zvažovaní a preberaní všetkých možností. Dead Space 3 je vonku a Visceral Games sa rozhodlo vytvoriť štvordielny seriál, ktorý divákovi odhalí mnoho detailov z tejto série. Prvý diel nesie názov A Journey Through Terror a zhrnie nám príbeh Isaaca Clarka. Väčšinu zmien ste si určite všimli v prvej časti Gamebotu. Okrem nového štúdia, do ktorého som sa zaľúbil, krásny plagátik, máme aj zo pár nových rubrík, ktoré vám však prezrazať nebudeme. Určite prídete sami na to, ktoré to sú. A tiež by si myslím, že by sa patrilo vysvetliť tento pasík pod logom. Tak v tomto pasíku budú fičať novinky zo sveta hier, ktoré budú tak nutné, že vás to nebude baviť. Aj presne, lebo však pozeráte na nás, si myslím. Presne tak. Vyšlo to 8.2., je to strašidelné, ale tešíme sa na to. Čo je to? Jožko Vajda vo svojom novom filme. Skoro, Dead Space 3. Inak nazývaný aj strašidelný v prvých dvoch dieloch. Prečo sa vlastne o ňom hovorí, že tá trojka nie je už taká, ako bola tá jednotka dvojka? Vysvetlím ti to hneď teraz, pretože do trojky pridali výrobcovia ako operačný režim, vraj preto, aby si sa pri hraní nebal, pretože je vraj tak strašidelný. Keď je tak strašidelný, tak prečo sa označuje za menej strašidelného? Drž sa scenára, láska. Dobre. No, to nie je problém. Poďme si ale ešte povedať, čo vieme, okrem toho, že hra už vyšla a je skvelá. Vieme napríklad obsah zberateľskej edície. Tak. Takzvaný Dev Team Edition. Ale ten vám prezradí naša milá dabérka Veronika. Predtým, než vás zoznámim s detailami, ešte podotknem, že dokopy bolo vyrobených len 5000 kusov. Čo sa tým snažím povedať? Už pokiaľ ste masívni fanúšikovia série Dead Space a poznáte ju od A do Z, tak si radšej objednajte túto ultimátnu edíciu čím skôr. Vzhľadom na obsah vás to bude stať celkom priateľných asi 120 eur. Dostupná je aj edícia bez samotnej hry, teda len všetky tie krásne vecičky a tá vás vyjde na 45 eur. Edícia obsahuje veci ako 96-stranový mini artbook, dve DLCčka alebo aj 8-palcovú polyresinovú sochu Black Merkera. Ďakujem Veronike a ja už len pripomeniem, že Dead Space 3 vyšla 8. februára a teraz sa pozrieme, ako si obstala v zahraničných recenziách. Je to skvelé, aj bez obňa. Moja práca tu je hotová. Gamebot je odteraz. IGN. Z času na čas v hre cítiť korene série. 7,8 z 10. Eurogamer. Dead Space 3 nedosiahne ani v jednej pasáži kvalit prvých dvoch dielov. 7 z 10. Gameside.sk ešte recenziu nemá, no náš odhad je 70 až 80%. Poľský herný portál Fajné gry. Gru sme ešte negrali, ale trailer vygľonda super. Už o chvíľu videorecenzia na hernú konzolu Wii U. Vítam čitateľov, pozeračov Gameside.sk pri takom nie unboxing videu, ale skôr predstavení konzoly Nintendo Wii U. Konzola nám došla do redakcie v deluxe balení, to znamená 32 gigový hard disk a čierne vyhotovenie. Hneď si ju môžeme ukázať. Tak konzola hnusná leskla, to znamená, že ak po nej siahnete s rukami, tak bude hnusne zapatlaná. Ale tak zase konzola nie je na to, aby ste na ňu pchali ruky. Porovnáme si ju rovno s Xboxovou konzolou, so slim verziou, kde môžete vidieť, že je približne rovnako dlhá, ale zase čo sa týka ostatných rozmerov, tak je oveľa menšia, oveľa kompaktnejšia. Ani tak nevrzga ako Xbox. Veľmi pekný kus, na ktorom mi osobne vadí prakticky len to, že je
že je zle sklých materiálov. Podobne ako gamepad, ktorý si ukážeme potom. Konzolu môžete luxusne postaviť na takéto nožičky. Ak ju nechcete mať položenú ležmo, tak ju môžete položiť na stojato. A čo sa týka adaptéru, tak adaptér je dosť obrovský, ale osobne to nie je prekážkou, nakoľko adaptér nás nezaujíma pri hraní. Akorát to môže trošku robiť problém pri manažmente kábeláže, ale aj to sa dá zvládnuť, takže to je nabok. Najväčším ťahákom je samozrejme gamepad. A to tým, že má displej dotykový, takže tým dostáva hranie trošku nový rozmer. Čo sa týka tlačidiel, klasika, dve analógy, smerový kríž, alebo tzv. D-pad, 4 tlačidla, tlačidlo Start Select. No okrem toho je tu tlačidlo Home, je tu tlačidlo na ovládanie televízie a je tu tlačidlo na zapnutie konzole, je tu predná kamera a je tu mikrofón, takže nie sú potrebné headsety, aby ste mohli komunikovať s priateľmi, či už v čete alebo priamo počas hrania. Rovnako má gamepad zabudované reproduktory, ktorých hlasitosť ovládate týmto posuvníkom. Máte tu klasické tlačidla, ktoré aj máte aj na ostatných gamepadoch, čiže ľavé pravé, alebo ľavé pravé a triggery 2. Tu vzadu je tlačidlo na synchronizáciu s konzolou. Rovnako je tu prítomný stylus, ktorým ovládate dotykový displej, nakoľko displej je kapacitný. Takže trošku taká malá nevýhoda, no to tiež to nemusí veľmi prekážať, ale môže to trošku obmedziť vývojárov, nakoľko keďže je to kapacitný, tak rozpozná iba jeden dotyk. Každopádne, ako vidíte, opäť lesklé vyhotovenie, to znamená, že je zapatlaný, neviem či to vidno, keď to dáme oproti svetlu, neviem či je to vidieť, ale je hnusne zapatlaný. Okrem toho je v balení pripojený senzorbar, ktorý je určený pre V-Remote ovládače a pre kalibrovanie, alebo osobne nemám skúsenosti s platformou Nintendo Wii, takže ale z toho, čo som vyzistil, tak by to malo byť na kalibráciu ovládača a na spoluprácu pohybového ovládača s vašou konzolou. Všetci traja, čo tu sme, jedného nevidno, sme veľkí fanúšici hry Mafia. A taktiež aj hry Tropico. A preto je pre nás herná novinka, ktorá je vonku od 1. februára, pre nás ako stvorená. Na túto hru sa najviac tešil náš najmladší člen, Dávid Kotýrpak. A povedal, ak ju nedostanem na recenziu, skočím z mosta. A už týždeň o ňom nikto nepočul. No tak súdime, že... Radus vo svojom gameplay skritizoval dosť ovládanie. Áno, ale ukázalo sa, že to je preto, lebo nečíta texty. Čo však vyzdvihol, je dosť novinka v hernom priemysle, a to je
nový bojový systém. Áno, ale aj na ten si treba zvyknúť, no stačí, že ste o trošku inteligentnejší než Radu a pôjde to. Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Hra Binding of Isaac je akčná strieľačka, v ktorej sa vám každá nová hra generuje náhodne. Nikdy by ste nemali naraziť na level s rovnako rozmiestnenými miestnosťami a nepriateľmi. Vžijete sa do postavy menom Isaac, ktorého matka začala počuť Boží hlas a tak sa rozhodla obetovať svojho syna. Ten však utiekol do pivnice, kde čelí rôznym nepriateľom a nakoniec aj samotnej mamičke. Pozdravujeme všetkých masochistov a Lenku. Scrambling around this room to find a hiding place. Kto by nechcel zachraňovať princezné v 2D titule od štúdia The Behemoth. Pekná grafika, soundtrack tiež nie je na zahodenie, skvelá hrateľnosť a kooperatívny režim až pre 4 hráčov. Áno, a ešte aj princezné. Čo viac si prijať? Hra The Bridge je logickou puzzle hrou, ktorá núti hráčov prehodnotiť svoje predstavy o fyzike. Celá hra bude založená na logických a fyzikálnych hádankách, ktoré budete musieť vyriešiť, aby ste sa dostali na koniec hry. V hre stretnete aj slávneho Isaaca Newtona. Dobrý deň, dobrý večer, zdravím všetkých nádzovačov Mietky a Maltárov, ktorí majú na starosti cokle. Ja som Radus Lajčák, toto je môj kamarát Igor Lajčák. My sme vytvorili sfetovaných vedúcich tejto predpotopnej show, ktorá ale stále stúpa k vrcholu. Ja vítam vás ešte raz teda pri sledovaní mojej rubriky. Opäť pre vás mám pripravené 3 hry v 3 mojich kategóriách. A už nejsme u mňa doma ako minulé. Sme v Gameboťackom štúdiu, kde nás posadili pred toto zelené plátno, ale tak vraj už nevyšli peniaze na to, aby tam niečo dokľúčovali. No tak, chlapci, aspoň nejaký kompot, alebo miešačku. No, ďakujeme veľmi pekne. Jako nevidím, hej, čo tam je, ale tak predpokladám, že nebudú až také svinia, aby nám tam nič nedokľúčovali. Do prvej kategórie s názvom Diliak svina som zaradil kolekciu hier od Square Enix na Greenman Gaming. Hry ako ten lisač, jak sa volá, ten víš, s čarovým kódom, čo keď ho v Tesku raz šmykli pod pípačko, tak ho nablokovalo jak červenú kapustu. V tejto chvíli si neviem spomenúť. Kašľať na to. No a potom ešte tá cecka, tá čo aj vo filme je, no a tí potetovaní Japonci, čo sa tam furt máte jak psi, a ešte Deus Kex, tak to všetko je proste v zľave. Že v takej zľave, že nekúpiť, to by bol akože hriech. Hoci Boh vie, či tá zľava ešte vôbec je, nešiel mi internet a len z Google pamäte som pozeral stránky, takže. Do kategórie Za tú cenu je tu krádež som zaradil hru League of Legends, a to preto, že je zadarmo. Taká namakaná hra graficky aj no, v ostatných veciach by proste mala byť spoplatnená, rovnako ako Gamebot. Ja tu vždy hovorím chlapcom, je tak Igor, a vždy mi povedia, že ne, lebo nás nebudú pozerať ani tí 10, čo nás doteraz pozerali, tak už, jak už chcete chlapci, jak už chcete. No a do rubriky Must Have Titul, tento raz vybral hru Igor, jakže sa to volala bratku. Tak ja som sa rozprával s Repčíkom o tom a zhodli sme sa na hre Dead Space. Dead Space, to myslíš akože ten mŕtvý medzerník? Mŕtvý medzerník, áno. Áno, takže mŕtvý medzerník. Nuž, nočná mora každého hráča, keď nemôže skakať ni. Momentálne najnovšie, myslím, tretie pokračovanie. Ináč čudo, že s takým nahovnodiem to dotiahla až na 3, ne? A tak, Gamebot má už asi 10 častí. No, to je tiež pravda. Za okamih uvidíte videorecenziu na hru Devil May Cry. The demons are amongst us, Dante. They are enslaving mankind. The world is asleep, brainwashed and helpless. We're fighting back. Séria Devil May Cry patrí medzi najobľúbenejšie hack and slash tituly. Pôvodnú trilógiu si mohli vychutnať majitelia konzoly PlayStation 2, štvrtý diel sa objavil na PlayStation 3 a Xbox 360. Aktuálny prírastok do série vychádza 12 rokov po prvej DMC hre a je zaujímavý z viacerých dôvodov. Your twin brother. I've been looking for you for a long time now. With the two of us working together, I believe that we can defeat them. So that's what this is about. You need me to fight the demons, help you save the world.
Hru dostali pod patronát vývojári zo spoločnosti Ninja Theory, ktorí sa okrem iného blísli šikovnou bojovkou Heavenly Sword. Zatiaľ čo pôvodnú sériu viedol Capcom vo východnom štýle, Ninja Theory dodali hre nádych západu. Je otázne, ako na túto zmenu zareagujú hardcore fanúšikovia, avšak nezaujatí pozorovatelia zmenu uvítajú a výsledok si pochvália. Ak ste hrali pôvodné hry zo série Devil May Cry, viete, čo približne môžete očakávať. Ak ste sa týmto titulom úspešne vyhýbali a hrali ste God of War, opäť viete, čo máte očakávať. Základy hrateľnosti sú prakticky totožné. Ak ste žiadnu bojovku nehrali, stiahnite si demo a hru si vyskúšajte. Treba však dodať, že demo zďaleka neprezentuje kvality finálnej verzie. Devil May Cry je o neposlušných démonoch, ktorých treba likvidovať. Aby bola likvidácia zábavná a chytľavá, Dante potrebuje špeciálne hračky. Hoci zo začiatku máte k dispozícii iba meč, na ktorom sa naučíte základné útoky a komba, už to skoro sa arzenál rozšíri o pištole a ďalšie nástroje. Celkovo sa v hre nachádza 9 zbraní, pričom prvú šesticu získate pomerne rýchlo, a to približne po hodinke hrania. Systém boja a používanie zbraní je výborne navrhnutý. Dante môže v jeden moment používať 6 zbraní, trojicu pre boj na blízku a ďalšie 3 pre útoky na diaľku. Boj samotný je rýchly a adrenalinový, prepínanie medzi zbraniami je okamžité. Výsledkom je, jednoducho povedané, masaker. Devil May Cry taktiež prináša obľúbené prvky z predchádzajúcich hier. Ide o možnosť vylepšovať si zbrane a odomýkať si nové útoky. Stretávame sa tak so základnými prvkami. Taktiež sa objavujú rôzne hodnotenia herného štýlu a podľa toho je hráč odmeňovaný. V tejto súvislosti spomeňme, že v prípade stredného nastavenia náročnosti sa hra zdá prívetivejšia k hráčovi ako v prípade starších dielov, kde sa východná škola podpísala aj na veľkej náročnosti. This is it, Dante. We have to put our lives into each other's hands completely, without hesitation. Hru považujú viacerí hráči aj novinkári za prvého čierneho konia tohto roka. Nám neostáva nič iné, ako súhlasiť. DMC je výborná akčná hra, ktorá ponúka chaotickú, no pritom elegantnú akciu. Bez ohľadu na vaše predsudky voči novému Dantemu, ak vás tento štýl hry baví, DMC neignorujte. Hoci ponúka iba obsah pre jedného hráča, rôzne mody poskytnú náročným hráčom dostatok znovu hrateľnosti. A na záver sa ešte raz zopakujme. Devil May Cry je výborná akcia, či už z hľadiska grafickej prezentácie alebo používateľskej skúsenosti. Zombíci, prišeri a všelijaké mutanty nikdy neboli v mojej obľúbe a preto by som sa neraz zdržiaval dlhšie pri tejto téme. No mne to veľmi nevadí, pretože som s mutantami vyrastal. Že ťa vychovávali? Nie, akože som hral strašidelné hry a teraz sa teším na tú hru Outlast. Ešte jedna hra, na ktorú sa čaká, a to Aliens Colonial Marines, ktorú ste mali možnosť vidieť aj v očakávaných hrách v našom minulom dieli. Takže dodáme len, že táto hra vyjde 12.2. tohoto roku. Gratulujeme výhercovi minulej súťaže. Výhry by mali už byť na ceste poštovým holubom. Áno, a je to tak aj v živote, keď sa niečo končí, niečo nové začína, a tak je to aj s našou súťažou. Opäť pre vás máme peknú hru. A poďme sa pozrieť, čo musíte urobiť na to, aby ste ju mohli vyhrať. Zahrajte si s nami o hru Alan Wake American Nightmare a Counter-Strike Global Offensive. Súťažná otázka znie. Vymyslite zamestnanie, ktoré by sa najviac hodilo Igorovi. Zo všetkých nápadov vyberieme ten najoriginálnejší. Svoje odpovede nám posielajte na e-mail sutiaž@gamebot.sk a to do 20. februára 2013.
Hurá, vydržali ste až do konca. Vydržte ešte 14 dní a uvidíte novú časť Gameboota. A určite bude mať nejakú superovú tému. Ahoj, majte sa, čaute. Ahoj, čaute, majte sa. Nazdar, šulini. Hej. Proč ste tu chovali? Ja si už si skoro vypol. Hej. Zdravíme našich divákov. Prísledujem. Máš len toľko, hej? Dobre. Môžeme ísť. Som myslel, že máš viac tomto. Môžeme. Zdravíme našich divákov. Pri sledovaní druhej časti. Ja poviem, čo si to mám. Tato to je vítá. To je čo, nejak droga. Ticho. Ticho tam! Čo tu chováme nejaké svine? Väčšinu zmien ste určite. Čo tu chováme nejaké svine? Trochu neskôr je efekt, ale... Dneska nejak mali, nejak v škole bombu došlo, čo povedal si. Dev Team Edition, a ten vám povie naša reberka, Veronika. Zase si povedal to isté, čo... A čo mne, a čo tam... O ktorom obsah zbierateľskej edície? Ktorý vám povie? O ktorej? No však chápeš... Ne, tak počúvaj. Obsah zbierateľskej edície... Ktorý, o ktorom... Ktorý vám povie? O ktorej nám viac povie? O ktorej? O piatej. Ona nám to povie hneď. Dobre. Tak poďme na to. Poďme na to. A poďme na to. Dáme. Nech povie ten obsah, na čo čaká. Radu vo svojom gameplay s... To bolo hľadanie. Ja nevím, kamkáli, ja ti nevím, ale tohle nemôžeme pustiť ven. Rádu so svojím... Zombici, mutanti, všelijaké príšery, to nikdy nebolo moja... Čo tu chováme nejaké svine? Poď si treba. Poď si treba. Stihni, nedám. Dále ticho už.